Čaute všetci, vítam vás u nového videa z Farming Simulator 25. Ale tentokrát sú to není staré stroje. A ani nie som tu sám. Ahoj Filip. Zdravím. Čo budeme dneska robiť? No, skúsime pokosiť všetky role, čo máme. A v ďalšom videjku si ich pripravíme na ďalšie sklizeň, pohnojíme, zasejeme a tak. Role máme 6, 7 a 23. Je to tak? Hej, máme tam pšenicu, na 6 máme pšenicu, potom na 7 máme oves, aj na 23 máme oves. Áno. Na 6 a začiatok... 7 sú troška, na 6 a 7 sú troška väčšie role a 23 je malinká. Na začiatok máme 25 000, na naftu by to mohlo stačiť, nie? No hej, a potom máme tu ešte stroje, máme tu Class Dominator, potom Zetor Crystal, potom na fendík, s ktorými budeme nakladať balíky Tak. a väčšinou také vecičky robiť. A potom tu máš ešte Titomek a traktor. Ja mám ešte traktor. Tu na Mercedes-Benz Truck MB1100 Turbo. Máme skvaty, lebo ho zateď nebudeme potrebovať. Ale teraz sa vydáme s Dominátorom a so Zetorom ísť na kosenie. Tak poďme. Top. Sedíš ako spolujazec, nevadí ti to? Dobre. Hari. Čo je s tou cestou len tam? Aj, jak ta skáče. No. Ja by som za tedy mohol ešte kúpiť asi hnojivo, nie? A treba ešte. Nebrzdí mi ten Zetorík. Ja som to náhodou odparkoval, lebo ja som potreboval tú lištu zapojiť a zaparkoval som to jak najväčší vozíčkar. Piče. No. Dobre. Na vozíčkara som to zaparkoval pekne. Potom sme si ešte kúpili balíkovač, na hnojenie a na vápnenie, stroj. Mredalo, prosím. Potom ešte rozstrekovač na tekuté hnojivo, potom disky, teda pluh a dve sejačky a dva diskové podmýtače. No, dva diskové podmýtače, no. Slamu budeme asi robiť, čo? Hej. Však ja by som v podstate mohol zapojiť tvoj traktor a s nimi robiť balíky. Potom robím balíky, máme čas na to. Dobre.
Ty si vlastne môžeš počkať teraz traktory, môžeš oddychovať. Je to tak. Ja rozmýšľam, že kúpim si motorovú pílu a posekám tam tie stromy niektoré. Dobrá. Lebo máme tam docela bordel, keď sú tam tie stromy všade. Podľa mňa to nie je také hrozné. No že vieš, potom už my tam nemám potom veľa miesta už. Ja niečo, pri najhoršom odkúpime tú osmičku a dáme na osmičku ďalšie stroje. Ja viem, tam by som skôr už radšej niečo zasadil, dal ešte stromy. Uvidíme ďalej. Dozrie ešte času. Sa ti potom pripravím, že by ma to až pokryť roboty. Keď budeme mať veľa roboty, tak sa to nechám potom. Cez zimu. No, napríklad. Ty s tým tvojim zetorom to bude úžasné. Jaj, to je paradička. Koľko to vynáša? 8,6 tón z hektára. 8,6? 8,7. No, hoci ako. Ešte bude horšie, za chvíľu bude tma. No, však to... No. Koľko máš percent? 28. Polička. No ja viem o to napísal. Ja. On ten klas má docela veľký zásobník, takže v pohode. No, keď niečo kričí, ja si prekvapím. Dobre. Ľudia, ako ste sa dneska mali? No. Asi moc ľudí mi neodpovie. No, to nevadí. Som to vypol, ani nezdvihol. Dáme timer, než dojde do toho. Film. No. Kom má na 80% plný, feeling je späť. Ideš ma vyprázdniť? Jo, už nie. Okej. Kde si? Už ideš. Už letím. No tak ale to má vyprázdňovať nemusíš. Ešte ma neotačiť aspoň. No poď. S tým tvojim milovníkom. Kde si? Ideš 10, nie? Áno. Dobre, 11,8 tón z hektára. Dobre.
Ome. Pridaj. S týmto Zetorom to je boj niekedy. Však si aj tempomat. Čakaj, hej, pána. Ja ti to môžem, že si kúpil Zetora. Stoj, stoj. Dobre, môžeš ísť. Svetlo mi nevychádza, ale však nevadí. Filip, volačo pokecaj ľuďom aspoň. No. Takže tá séria je založená tak, že sme stretli na škole elektrotechnickej a dali sme sa do reči a založili sme takúto sériu. Dúfam, že bude pokračovať. Čo ty na to, Tomek? Ja som súhlasím. Ono, nie, že sme sa stretli na škole, my sme sa stretli ešte skôr pred školou. No však je, ale viac sme sa spoznali v tej škole. Áno, spoznali sme sa v škole, ale bavili sme sa ešte pred školou. No, nás sme nevedeli o tom, Áno, že ideme na na tú takú istú školu. školu. Bacha, vozík. Je? Díky. Začíname od od menších strojov až dokedy No. budeme mať. Budeme mať CR11, dajme tomu. No. Napríklad malinké stroje sú tá EPS-12, tá 3011, čo mám Zetora na mojej farme, hej? Čo staré stroje, čo hrávam. To sú malé stroje. Staré. To nie. Toto je ešte také decentné oproti tomu. No. Nejdalo. Ešte porozprávaj ešte niečo. Teraz rýchlo kúpim naftu, lebo sa to najviac oplatí, lebo je za najnižšiu cenu. Dobrá. Tak kúpim aspoň tých 5000 litrov a Fú, to sa stane 9000. na pekných 15 000. No, Palka ako voda. kúpil Len za som naftu. 5000 litrov nafty. Za 9000 eur. Pomaly dvojnásobok. No za 1,6 to bolo. No však toto, že hovorím, že pomaly dvojnásobok. No ale vieš, najvyššia cena je 3300. Aha. Tak preto som to ešte rýchlo kúpil. Dobre. To je horšie ceny, jak u nás na Slovensku, tej nafty. To neviem.
Dúfam, že to v živote také ani nebude. Keď hej, tak asi zbankrotujem. To no tak nejako, no. Ale nie, to... No nie, práve že to je v pohode, lebo tu si dal 1000 litrov za 1600. No. No, 2 eurá pomaly za liter máš. to ti vychádza 1,6. No, Nemáš až tak. no len zelo ocenší, ale teraz. 1,4 je teraz, sa mi zdá. 1, 4, 1, 5. No, Tak ale vieš, no 1,6 je, 1,6. 1,6 je toto na diaľnicách. Tam je No. drahší. OVFK a benzín. Tak ale bolo to už. Bolo no, cez koronu. Bol drahší sa mi zdá. No, už bolo, skoro bolo už aj 2. Bol drahé hovado. Natankoval si za 50 eur a mal si 25 litrov. ani nie polku nádrže. Takže tak. A bolo aké je to pole uskákané, keď sa na to pozrie na ten kombaj. Čo skackáš či čo? No, to pole sa vás asi ondí. Deformuje očividne. Lebo Lebo tu je cítim. ten... Nič tu není navyše. Máš, Všetko z základu. tu máš to hliny topí na tá hlavne. To je jedno, ale tak širok proste, když vás dosahne než normálne. Super. Čo si na to? 60%, 8,4 tons hektára. Časom by som chcel aj streamovať, ale za to nemá zmysel to. Natočím si videá a mám zhatý pokoj proste. No však... Ono sa to oplatí, až keď máš veľkých 100 followerov, si myslím. No. Alebo aspoň tých 50, vieš, aj dojde tých Áno, 10 ľudí na ten no. stream. Alebo aspoň to aspoň rozprávajú. Dotedy to moc zmysel nemá ako... Napríklad Eurotrack, ten sa uchytil, čo som poslal, čo som dal prvé video. Však teraz tam máš najviac 24 zliadnutí, nie? No, 25 alebo koľko, no. Idem to Pozri. po 25 zliadnutí. No, lepšie do tonovka. A to, že som prakticky teraz začal... Už som videl nové videjko. Čo? Áno, dneska som videl nové video. S farminku, to je z Eurotracku. Už sa vydalo. Pred očkou. OK. Mecho môžeš žiť, mám za chvíľku 80%. Máš to tam? Docela sa ti uchytilo aj hento. Ten jeden short, 157 zliadnutí. Jeden tam má vyše 200. To bolo ešte 22, kde som mal Zetora. A ten sa uchytil. A ešte môj prvý short, čo som kedy v živote videl. A ten sa uchytil, ale čo z toho? Nič. Normálne videá sú inakšie než shorty. Shorty ti tam vyskakujú. No to už nedojdem, to môžeme vysypať. Však poď, jen to, potoď sa. Nemoď. Jak mám chceš vysypať? Nemôžeš. Ako môžem toto, ale
Zbytočne by som drbal sestru. Počkaj. Alebo ešte jedna to. Stoj! Počkaj, idem sa otočiť ja. Lebo aj tak som bude zle nasmerovaný. Ale ako ti skacká ten zetor, počúvaj, nezdá sa ti? Boha! Koľko sa mi brzdí, behej. Tu ani brzdy nefungujú. Ale mohli by sme založiť to spoločný a že ty by si tam natáčal voľaké hry a ja voľaké hry, vieš? Ako kanál? No. Čo ja viem? Vieš, že by si tam napríklad natáčal formule a formule Rocket League. Vieš, alebo také niečo. A ty by si dával farming a Eurotrack. Ja mám ešte aj MySummer Car, čiže ja ešte to môžem dať. Monbazu, No, alebo... alebo Minecraft môžeme dať taký spolu ešte. No, aj to možno. Kľudne, ja som za... Možno si ešte niekoho pozveme z ľudí. Kto by chcel vážne moc. No to by sme mohli urobiť. Jo, kľudne. Ja s tým problém nemám. Mania? Nie, to je jedno. To by sme si mali aj sem volať akých tajných hostov, ktorí by nám pomáhali. Mohli by sme, no. Ja by som to Takí nechal. hodinkoví pomocníci. Lacná pracovná sila. Tovar. Alebo proste by som mohol dať aj videjko z Forzy. Môžeš. No Forzu. Ja môžem urobiť video z MySummer Car, tam máš rally, dá sa povedať z toho. tej hry. To je rally hra. Keď chceš, fínska. Rally hra. Kade sa ti prosím neďubkáš potom furt? Jasne, že tam vyjazdené. To zaviesť. Už? To bol zaviesť. Ja som mal 55%, tak aby som sa nenudil. Dobre. Keď sa nudíš, tak môžeš ešte porozprávať ľuďom niečo. No, keď ste za, o čom hovoríme o tom kanáli, tak dajte dole vedieť do komentárov, že či by ste mali záujem o to a mohli by sme tam natáčať spolu veci kontentu. Ja vám takto poviem, ja to mám Counter-Strike alebo FIFU ešte, dokonca formule, farming, motorky, Left 4 Dead 2, potom aj Raft tu mám, to by sa mohlo tiež uchytiť. Potom The Hunter, Call of the Wild, War Thunder a ešte Eurotrack aj. A potom ešte v Epiku by som to mal mať. To vám poviem hneď, čo tam je. To by som mohol dať Support Hospital, Dead Island 2, Demo Fighting Hearts, Evina Manager 2024, Dakar Desert Rally, Bloons TD6, The Sims 4, Recipes for Disaster, akú dronovú hru, Unreality, Trackmaniu, potom aký Multiversus, Valorant, Rocket League a ešte Fortnite, ale ten moc nehrávam.
Ja preto to ani furt neviem nainštalovať, v pohode. Potom ešte tam mám Rocket League Forza, tú Forzu. A tak. No a ja to natáčam na tým, už neviem 500 hier. Si pripadám pre teba chudobný normálne. No tu hej, je tak keby si, ja mám podľa mňa všetky určite čo mám, Epic, všetko proste, tak mám aj hodnotu, že do 400 €. No 300 určite. Ja som dal do euro takú okolo 200. Ale ja nehovorím, že koľko som dal do toho. Ja hovorím, že iba čisto hry, No však nie to, doplnky. ale ja som dal iba do jednej hry okolo 200. Alebo že to tá kamera dráta, všetky tie DLCčka a to všetko. To bola pálka aj Ešte hovor. budeme musieť kúpiť na plevel. Kopí sa, herbicídy. Tak ale, a za čo to chceš kúpiť, prosím mňa, za drobáky? Ani neviem, že som tento dali tu rozprašovač, ten case Patrak, to som si až teraz všimol. V tomto update. No, to som si nevšimol ani. Dokonca je to aj nový John Lebo ja Deere. tak už Je to aj nový ja John to Deere. moc nepoužívam. Ja tom skôr buď bácham mrvu alebo močovku. 913 koní na nové 9RX-ko. Čo ti šíbe? Jebe. Tu? Hre? Je tu hra, no, oficiálne. Čo ti šibe, to som si nevšimol. Pomaly milión len 13 koní? To čo je? obluda. Počkaj, to si všetky... Pozri ten predok. Ja som to videl. Počkaj, ty môžeme skombinovať všetky naše kone, čo máme so všetkým, čo existuje, ty kokos. A stále by to nestačilo. Počkaj, 913 koní je 913 koní, no. A prijal som ešte nového toho... Je 33 tón. Quattraka. Voľaký ešte špeciálny, že vraj, že tu je. A tu, áno, Čo to zelený. je ešte? Špeciálny Quattrak. Steiger Special Edition. A ten je tu nový. Jak si hral Čo? ten postrikovač, Quattrak. Je tu nový. Jak si hral ten postrikovač, to som nepravde, ne? Slepý som zas. Kvadrak? No, Quattrak. Tak teda, no, Quattrak. Tiger Series. No, tak. Quattrak je tá stará verzia toho. Ja som zvyknutý ešte na Quattraka. Hej, však ale keď pozrieš na stavenie motor, tak tam je písané proste kvadrak. Áno. Však ale ja som zvyknutý z toho, lebo som za prvé sa mi vás ľúbi a za druhé... To je všetko proste. Alebo je starší. Lebo ja mám moc zapamätané. No ale to riadne bolo. Je na auto 9RX. To má extrémne, to je podľa mňa extrémne velikánske. Na dĺžku. To si píš. Porovnaj si to s normálnym 9RX s tým starým. Tak hračka mala oproti tomu normálne. To ale, to máš pravdu. Tu má 9000 Koľko to litrov. stojí? No, To stojí 739 000. počúvaj, ale... Ono to... Má 2000 litrov nádrž. Nemá. Má, 1900 Čo ale? litrov nádrž. Čo dobre, ale keď dáš americkú verziu. Ne, európsko, ne? V európskej to není.
1400, aha. No. Som si myslel, že to je jednaké, ani no. Možno časom, keď budeme hrávať fakt, že veľké stroje, to kúpime časom. Však to už nám stačí iba jeden traktor. No však toto. Potom. To je silnejšie k tie big body, čo mám ja stiahnuté. Sice sú tu není, ale... Nie je to silnejšie, to majú okolo 1000 koní, toto je jedno. Jak si na tom? Od 90% som zabudol úplne. Nekúkal. Sme sa rozprávali. No. Už letím. Pohľadník ostrov. Kde si? Žijem. Jak tam skacka po to roli. Tak. Tu. Ideš tu dať z vonkajšej strany, či nie? No ako môžem. Je to jedno. Aha. Tak to vychádza za GPS-ka, poď. Prečo si ho dal rovno? Hen tam vychádza rovno, lenže tuto pole je krížom. Tuto je práve že rovno, hen tam je krížom. No už je to jedno proste, jak to vyšlo, už to vyšlo. GPS-ka. Je to niekde hento. Pre hento šmykni. Cez pred. Výtočné. Jedno či to urobíme tak, či len tak. Dobrá, proste som 4%. Keď som mal malý, tak som sa vozil na tejto 108 Dominátory. To bol pomerne nový kombajn ešte. Však hej. Teraz ček. Čo? CR11. Áno, teraz je CR11. Šiši na hlavu. Už proste, ako doba ide dopredu, to áno, všetko dobre, pochopím. Máme sa tady CR11 sa mi moc nelúbi, ale... Mne sa skôr vieš čo páči? Mne sa páči ten Lexion, alebo tá X9. No aj to sa mi nelúbi, no. Mne sa ľúbi ešte ten Lexion, X9, alebo ešte... No, CR1090. Vyhľadaj si to 1090 CR-ko. Od New Hollanda. No neviem. Je to podobné ako tá CR11, ale ľúbi sa mi to viac. Ale mne sa páči strašne tie John Deere. No, to nie, ale však čo. Ako nehovorím, aj Claas je pekný kombajn, hej? A Claas, podľa mňa Claas dominuje tých kamionov. Že kamionov, kombajnov. No teraz je už lepšia tá CR11 a ten case AF11. To sú Dobre, ale vieš, väčšinou to, čo na to nemajú peniaze, tak si tak kúpa majú podľa mňa Lexion. No, Lexiona, no.
Však ale Lexion je super kombajn. Že hej. Je to keby, akože, keby mi dali vybrať nejaký, tak si nezoberiem tú CR11. Tu si ani ja nezoberiem, mne sa to neľúbi. Čo to? Neviem prečo, ale mi sa to neľúbi. Od New Hollanu sa mi ľúbi kombajn 1090 a 8... Dačo, tu je 770, tak. Tu má, čo má na Instagram manžela, tak on tam jazdí na 7. Dobre. A potom má ešte traktor, má tuším New Holland T7. Not bad. Tuším T7. To je 7. 15, ne, 17 ešte bola. 19 bola ešte T6, T5, T5, áno, New Holland T5 bol. To bol podľa mňa najkrajší New Holland traktora, malý. A som za tým ďal, že všetko. To malo okolo 100 koní to malo. A ja som tam dal, neviem, čo to bolo za vleky, to boli niečo podobné, jak tieto Rudolfy, alebo tie Brandnerky, niečo podobné. A že 3 som za tým ďal hore kopcom. To ne. Išlo to, že nešlo to v 17 ešte. Mne sa dospečila 19. 19, no, tá bola pekná, tam som mal staré stroje, po väčšinu som hrával. Mal som Tatru, že 815, legendary mod. R380, nič moc. Ako keď ale... Ja som hrával Ravenport, alebo Ravenport. Nepoznám. Tak nejak sa to volalo v 19 a tam bolo tá osmička, tá veľké pole v strede. Nespomínam si moc. Dobre, máte jedna. Máme toho dosť. Jo, 17 ma bavila najviac mapa Velkers Farm, potom 19 ma bavila tá základná, 22 ma bavila tá s tými horami, čo bola 19 DLCčko. Erlengrad. No Erlengrad. A tu na 22, tá 25 mi to je, dá sa povedať, že jedno. Baví ma to Lodigovo, čo natáčam. A baví ma ešte tá mapa, čo hrávam na Nintendo Liku, hrávame. Ale stade videa určite nebude podľa mňa. Tu tam točiť určite nebudem. Však to. Všetci ma zahlušili ako kocom. Ale však to je jedno. Koľko máš percent? 62 len. Ešte horšie, že sa nám smieva. No. A vieš, ak to ja urobím, že to budeme mať na 2 dní. By sme mohli kosiť aj zajtra. Zajtra. Jo. No zajtra neviem, či budeme natáčať, lebo prídem domov až o 11. Ako večer? Lebo o 7. odchádzam večer
A o 11 sa vrátim, o pol 12. Oh. Ja som Že zajtra, by sme stihli predtým. ja som zajtra už o 2:00 doma. A ja. Tak po druhé, no, by sme mohli dať. No, Daj, vyš, dosť má. dosím máš, však ani polovicu nemáš ešte. Čego? Dej si však. No. To by mi najskôr musel ísť ten veto. Cestu slávy. Ja len dúfam, že nám to neuhní, lebo bude to dobrý fail. Legenda Fiat Ducato ponúka viac ako 200 verzií, záruku na 5 rokov alebo 200 000 kilometrov, drevenú podlahu a zimné Stoj. pneumatika zadarmo. Zrodený pre prácu. Fiat Profesionál. Keď budeme na tej 23, tam už to bude ťažšie, no. Zmýšľam, že keby sme išli tam, po tejto roli. Vieš, že aby sme mali tu čo najďalej od škukentu, Ako môžeme, no. a tam tá nám tak dlho trvať nebude. Dal by som už zajtra. Zajtra? Prečo ne? Jo, zajtra. Dáš dneska. Zajtra. Tam dúfam strihneš. Ty hovno. No a potom ešte máme na farme silážnu jamu. Aj no, vlastne som to aj neukázal, čo? No, čo to? Si mal aspoň povedať, že chcel vám ísť ukázať. A nie, ty ma to budeš za nož, že budem mlátiť. Nevadí. Na budúce. Daj, čo si mal dneska v škole, aký si vám dám? Pohodičke. Písali sme z elektrotechniky písomku. Pohodičke, dvojička. Ja mám 3. Čo ste písali? Z elektrotechniky. Máš 2,12? Už ste to písali? No, neviem. Čo sme písali, teraz nepamätám si. Mimochodom, tiež sa na fyziku. Prečo? Že vy budete mať ešte ďalšie 3 roky. 2. Myslím, je to tak úplne, no, lebo väčšina našej hodiny iba chýba. Aha. My sme mali tak, že za tento rok sme za tedy mali, že s ňou iba 4 krát. Ste fakt svinie normálne. Nedáme timer do konca roli?
Jo, to by sme mohli ešte dať za tú 23. Či? Máme timelapse a uvidíme. Jak to bude vychádzať s časom. Táto rola už bude, ale asi pre prvý diel z novej série bude asi stačiť. Dohodíme to, dáme stroje na farmu, trochu popracujeme a zajtra sa asi pokračuje. Za mňa dosť dobré. A vyzrieme sa. A ďalší deň. Ďalší pár. Aj v realite, aj v hre. Tak, Jezus. poďme vysypať ešte. Naposled. Kde si? Smeťa. Ja si tu, aha, počkaj. Stoj. Stoj. Nie za tebou. V ďalšom parte budeme kosiť. Začneme kosiť 23. A 7. Budeme kosiť aj 7 a demon oves. Potom sa... Tiež dávať do skla. Jako pšenicu. Tak, správne. Potom budeme... Ďalej sa bude balíkovať táto šestka. A to je... Jeden bude balíkovať a druhý bude za tedy Berať balíky. pripravovať dole. Alebo... Teda lúk alebo lístky. Čo bude treba. Tak. O, vozík, počkaj. Hej! Hej! Čaute. Ahoj.